Čus! A posledná časť vlogu, respektíve natáčania celého dňa. Takže tak. Už sa nám to chýli pekne ku koncu. A čo by som dodal? Asi ani moc nič. Ešte som spomínal, že rozobereme fajčiarov, ale to už sa mi moc nechce. Takže ja sa s vami lúčim a mne už nezostáva povedať iba nič iné. Lajkujte, komentujte, odoberajte a